Takže, tohoročná prvá rybačka. Rybačka. A je tu nejaký pozdrav z lesa. Číslo 1. Číslo 2. Číslo 3, ktoré tu zostane. Asi aj 4. 5 kusy vezmeme. Šeska je už nadkusená. Sedem. Dúfam, že ich potom všetky opäť nájdem. Číslo 8. A tu je. Číslo 9. Desať. Jedenáct. A číslo 12. Na ďalších sa bude pracovať. Tak už sa mi podarilo dohľadať iba jedného. A celkom sympatického. Jeden krásavec. A nad košíkom je druhý. No. Tu je ten košíkový. No a teraz vidím, že tu je ešte mladší brácha. A ešte jeden mladenec. Mám pocit, že tu máme takú menšiu rodinnú oslavu. Jeden dublík. Druhý dublík. Príbuzný. Ďalší. A vlastne tam je dublík, vidíte dole. Jeden krasavec. Druhý krasavec. Tretí. Už aj vlastne nie ani tretí, ale možno desiatý. Maskovaný. A ďalší dvaja. No a nič, na ďalších sa bude pracovať. Tak máme tady jeden malý triple. Krásne. Nádhera. Teším sa. Aha, môj prvý červeniak roku 2023. Nádherný. A kde máš brášku? No, či čo, sám si vyšiel na prechádzku? Tak mládež. Tomu sa hovorí húbka na vyslni. Krásny červeniak, ktorý tu má.
ruky, tak minimálne hlavku. Šup, šup. Ďalší. Ďalší pán na holenie. No, títo na mňa počkajú. Jeden. A kde je ten druhý? A? Tady, tudy. A druhý. Kuk. Na košiku začína byť zaujímavý. Ešte na mňa čaká jedna rodinka úžasných. A jeden frajer. Druhý. Taký párik. Hopky si dali trošku pauzu. A teraz som našiel červenáčika, jedináčika. Vážne? Už si ju uvidel? Hej, to idú v bagne. Takže rybárske. Na hubák s Filipom. Filip, kde sú tie dubáky? Lebo okrem jedného ich tam je viac. No, ukáž. No však, dávaj, dávaj. Vidím 5. Otoč sa z druhej strany. To nevadí, niečo vyrežeme. Nie, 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 netrhaj, ja ho odrežem. Stoj. Tu vidím dva snehu. Koľko ich tam vidíš? Jeden, dva. No, dobre. Ešte je tu. Ešte tu. A tam ten som videl. Ktorý? A tam je jeden. Áno. A na tom mieste je ešte dojaký. Tak nie, 4. Som myslel, že 5, ale sú 4. A potom ešte. No, Filipko, kde je ďalší dubák? Áno. No, dobre. A choď týmto smerom ešte ďalej dačo hľadať. Opatrne. Ukáž. Wow. Jeden. Druhý. Kde bude ďalší? Že by tu? Á, to muslimáky dali poriadne po boku. A tu je tiež jeden nadkusnutý. Ja neviem, choď sa pozrieť. Wow, čo to tu máme? Máme tu Janika. Krásny jeden červeniak. A tam ďalej. Ty obzeraj sa, ja ho sám nájdem, kde to dá. Poraz ma. Usmev. Filipkové mladé oči nesklamali. Môžeš.
Wow, ukáž ho pekne. Super, tešíme sa. No čo sme uvideli? Ocko uvidel, ale však sme spolu na hubách. No, tak urob perimeter a hľadaj dookola. A vlastne tu je tretí maličký Filipko. Tu na, keď dvihneš ten platík, opatrne, vidíš? Super, tak daj perimeter, určite za čo nájdeš. Kde? Aha, no vidíš. Ukáž ho s prstom, aby ho videli na videu. Nevidno pre tvoju ľavú nohu. Tak. Ukáž ho. Nie, prst daj na neho. Áno. Super. Tak hľadaj ďalej. Na tento miesto som predbehol ocka a našiel som jeden. Počkaj, nestíham. Jeden. Druhý. Tretí. Štvrtý. Piatý. A potom ešte nebudem. Tak, Mariška. Čo tam je? To sú fialové. Ukáž, to sú slimáci. Wow. Slimáčku. No dobre, opatrne hľadáme ďalej. Čo som našiel? Dubačka. A jak on ho našiel, tak ja som myslel, že to bol iný. Poď mu urobiť detail. A potom som to videl toho a on hovoril, že toho našiel. Tam je ešte jeden. Super, no a ty choď pre svojeho. A idem pre mojeho, ktorého som znovu stratila a zabudla som, kde je. Aha, a už ho vidím. Tu sú dvaja. OK. Takže tu je jeden. Tu je druhý. A tu je tretí. Či? Wow. To nie je dubak. Hopla, to som zapomnul, to nie je dubak. Nevadí. Takže dvoj... A tu je tretí. Kde? Tuto je tretí. Fú, znovu obehuje moc, a? Tu ešte dolu svého mne bude nejaký. Úžasný. OK, takže začneme tým, toho odrež. Vidno ho pekne. Vidno ho krásne. Čo a teraz. Tento. Pozri, tu je pidi midi. O, to som ani nevidel. Ten ostáva samozrejme. Nech podrastie. Alebo skôr vyrastie. A tuto je. Koľký? Tretí? No, ako toho som videl, ak prvepal. Tam vidím ďalšieho. Kde? Tuto je ďalší. To koľkého som nesel na tom mieste? Štvrtý a piatý pidi midi. Takže už len točiť sa ďalej. OK. Fú, dobre, dneska vidím. Už lepšie než tatík. To je dobre. No, jak sa teším. A ešte či na video, tak ja nájdem. Takže ideme, ideme. Hubičky hľadáme. Stop. Vpravo bok. Vpravo, ty nevieš, čo je vpravo? No, a hľadáme. Čo? Však čo? Ja som šlepý. Ja som šlepý. Tak hľadaj toho druhého, co je o kus dál. No, ešte. Rovnaký. Daj na neho prst, nech ho vidia z diaľky. Super. Po krátkej pauze jeden Oskarovi si tu takto trčí zo zeme von. Dvaja krasavci. Ďakujeme.
No, ukáž nám ho. Krása vec. Nie, ja ho pekne odrežem. Hľadáme ďalej. Filipko, čo sme našli? Tak ideme domov. A také mi zúpačky. Ježiš Maria, Filip, stoj, však to... Čo je ich tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A ešte veci. Ach. Dobre, opačne treba natáčať. Ten sa aj vyvrátil sám. Takže tu nám máme dvoch. Ďalších dvoch. Ďalších dvoch. No. A to nie sú dvaja, to sú traja. Aha. Dobre, stojíme na mieste, aby sme po niečom nepošľapali. Hej, a tam sú keď. Tu je rozprávka. Ja neverím. Ani ja. Čiže... Jeden, dva, tri, štyri, päť. Wow, nádhera. Šesť. Wow. Hej, to som videl. No ešte niečo nájdeme. Takže dobre, a k tým veľa dubáčkom, tu boli ešte takde troja, no ale to nič, ale tento, môžete vidieť, no, takže toto je že pekný bigar, škoda, že už je taký rozžratý, ale takto to trčí. Pozrieme si, pri ňom ešte nebudú nejaké. No poď, Filipko, tu máš ešte jedného, pretože si nafilmovať. Aby sme nevideli. Šľapku si stratil. Hej. Už viem, prečo sme boli v gumách. Fú, a to sme ešte nevideli ani jeden. A ty traja kde sú? Už som ich zobral. Už? Dobre. A tam tých všetkých si už po toto. No dobre. Aha, už vidím obidvoch dubákov. Cikok, sú také veľké jedno miesto, no malé miesto, také obrovské ložisko na dubáky. Tu je jeden. A tuto je druhý, takto. Pozor. Ukáž. Wow. Neverím, že to ešte dojaký prínik nebude. Taký veme. Tu rastie dubak na dubaku. Nie je to on tak má malú hlavku, ale je širokú nožku. Aha, takže toto tu je takže toto tu je nožka a toto tu je hlavka. Strhneš ho? Nie, ten nech ho stane, prikryj ho listím, opatrne. Dobre, takto. Nechávame si ťa tu. A raz pre teba prídeme, au. Trepal som si hlavu. Ja to, na toto. No, Filipko, chceš nožík? Či mi ich podáš? Podáš mi ich, hej? No, dávaj. Vidíš všetky 4? Áno. Prišľapnúť s nohou. Áno. Šup. Dublik, hej, dvojičky. Opatrník, otrní, keď sú spojené a nie sú už. Dobre. Wow. A ešte dve. No. A ešte posledný. Úsmev na ocka. Tam je ešte bežko. A to nie je dubok. Tam je
Filip, čo tu máme? Máme tu katastrofu. A tam ešte rovno pred tobou, napravo, stromček. Koľko sú dvaja na sebe? No. Tam nič. Ty mi nič. No, na kraji lesa speráme. Takže ideme. Čakaj, dítky trhaj. Jeden. A ten si tu videl? Ten tu. Dvojička, čo sa zrastla. Čakaj, takže jeden, dva, tri. Na, tu máš, filmuj, rob detaily. Dobre, idem všetky, aj tam ten. Tam tie už mám. Dobre, takže tri, štyri. Pomaly zaostriť, pomaly podržať. Päť. Dlho na ňom musíš podržať. Šesť. Tu sú dvaja, sedem, osem, tu je tiež jeden. To je 9, či koľko? Potom odskup počítam na videu. Tu je tiež. Ten je už taký odpadnutý, pohrizený. Tieto si pekne nafilmoval. Áno. Detaily. Potom tu je takýto maličký. To je 12. To bude 13. To bude 14. To je také pekné na nahľadovku by mohlo byť. A tuto ideme. 15, 16, 17. A teraz ešte ideme. Fú, kde to bolo ešte? A tu sú ešte. Tu 18 sa mi zdá, že je. Tuto bude asi 19. Tie malinké, čo tu rastú, si videl? Hej. Aj tie som počítal, toto bude pravdepodobne 20. Fú, a tu je 21, toto je taký nie, to je jeden, takže 22, 23, 24. A ešte pokračujeme. A tu je krásny, ale providem ten, tuto je 25. Fú. No boli chrbát, tak som zohnutý, bo všade dáčo. Tuto je 26. A ešte podľa mňa tu dáčo bude, viac som nevidel. Tak sa okolo seba poobzerám. Daj mi kameru. Idem do Jockovi. Aj tu sú všade, môžem aj ja, bo to sa všetko nedá. Dám, dám. Tam ty zdola si... Tam ty zdola si všetky, toto? Áno. No tak, tak vidíme. Tie maličké som nechal. Tak vidíte ho? Takto. Krásny na kraji lesa. Zoberieme. Trhneme. Takýto krásny. Vidíte ho? Takýto krásny. Maska. Hodinku úžasných. A tu sú aj takéto úplne maličké. Jeden, dva detičky, tri. A tu je takýto. A potom tu už je väčšie decko. A ocko. Takže jeden, dva. To sú takto spojení. Tri, štyri, päť, šesť. Ich tu je. Daj. Tam vidím. Daj na nich prsty.